V 5. kole 3. stolnotenisovej ligy Nitrianskeho kraja hostilo Močenské Ačko v sobotu 22. oktobra Ludenice. Po úvodných štvorhrách bol stav vyrovnaný. Prvý bod patril hosťom, keď Uhlárik s Benkom porazili Kokavcov s Kondem 3-0. Vyrovnanie priniesli Gálik s Krivpolským, keď si poradili s Maňákom so Smutným 3-1. Vyrovnanosť stretnutia potvrdili aj zápasy jednotlivcov. Uhlárik a Maňák pripísali po víťazstvách body Ludeniciam, Krivpolský a Kokavcová zasa Močenku. Stav po 6 stretnutiach bol 3-3. Hostia sa neskôr dostali do vedenia, ktoré im zabezpečili body Maňáka, Smutného a Uhlárika. Močenok znížil po zápase Krivpolského s Benkom. Domáce a mužstvo sa začalo postupne hosťom približovať. Po zápase Gálika s Benkom to bolo z pohľadu Močenku 7-8. Rozuzlenie priniesli až posledné 3 stretnutia. Konde podľahol Uhlárikovi 1-3, Krivpolský však porazil Maňáka 3-0. O výsledku stretnutia nakoniec rozhodol posledný zápas, v ktorom Kokavcová zvíťazila nad Smutným 3-0. STO Močenok A, Ludenice 9-9. Bolo to vyrovnané 9-9, myslím si, že je to zaslúžená remíza. Sice sme vyhrávali, ale dnes to boli vyrovnané zápasy, tak mohlo to skončiť aj víťazstvom domácich a 9-9 myslím si, že je fajn pre obidve družstva. Dneska prišli Ludenice, veľmi silný super a traja hráči, veľmi dobrý. Vyrovnané to bolo 9-9. No nič, budeme hrať asi v stred tabulky a uvidíme, čo bude. Na budúce máme ČAP, tí majú ambíciu na postup, tak skúsime tam zahrať dobrý výsledok. Ale dneska fakt vyrovnané zápasy, veľmi dobre. V 5. kole 4. ligy Nitrianskeho kraja cestovalo B mužstvo Močenku do Levíc, kde podľahlo C-čku domácich 1-17.